welcome back. No, tak hádam by som mal porozprávať o tej strastiplnej ceste, to bolo v piči. To som nezažil, nevedel som, že... Ja som nevedel, či si na to beriem. Nakoniec to samozrejme zvládol, ale stále na to veľa ľudí sa dá nazdraviť. Nedája. Všetci poznáte. No, takže celá ona peripetia sa začala vo Viedni, kde keď som došiel na letisko, pekne slušne na čas 2 hodinky pred odletom, tak mi gáče povie, že máme delay, že máme meškanie. No, koľko? Že to sa nedá presne odhadnúť, ale v tejto chvíli je to asi 30 minút. No, hovorím, no. V Londýne mám 1,5 hodiny na prestup a ešte tam je akože v Londýne na Heathrow sa ide spojom autobusom, že kľudne pol hodinu ideš z jedného terminálu na druhý. To je pičovina. Hovorím, no, dobre, ty mi však možno, hej, a ona, že no čo, že vysknete to? Hovorím, tak a čo mám robiť, však akože skúsim, jasne. 20 minút hovoril, že bude delay. Tak namiesto pôvodných 15:05 štartovalo lietadlo 16:15, mám piči, British Airways, zastavili čas, sa posúvajú odtedy. Došli na letisko, som utekal, lebo všetci utekali, som utekal aj ja s kufrom a s kuframi. Dojdem tam do tej haly. Čau, že či mi môže pomôcť, a že jasné, že potreboval by som že toto že tam 57, ale že neviem, okej, tak som to už dobehol tam. Pani hovorí, že už všetci on board, že už sorry, tak. Tam sa to celé vlastne začalo. Tá pani keď mi povedala, sorry, vedel som, že je zle. No nič, tak sme odleteli. Sme do Londýna, to bolo teda jasné, že nemôžem chytiť to lietadlo, čo ide do New Yorku do JFK, teda na JFK. Takže, čo, odviezli nás. Než som pochopil, ale akože to som nezažil ešte, počul som o tom, ale nezažil som, že dneška tak lietadlo, že proste dajú ubytovanie a nejaký servis. No ale celé to bolo časovo dojebané, lebo potom tým pádom som nestiahol vôbec všetky ďalšie následné lety, lebo boli 4, vrátane toho posledného, ktorý bol z Veľkého ostrova na Malý. To bolo vymyslené 6:30 ráno odlet. Pohodička, no tak to sa nepodarilo. Lebo v Londýne, tam nás ubytovalo Sheratonu. Wi-Fi fungovala vždycky chvíľku, ak vôbec. Nespal som celú noc, som sa tam hádal jak ryba na súde. Vystresovaný, že čo je ako ďalej. No tak došli na letisko, odleteli sme. OK, to bolo akože lietadla boli fajn, British Airways akože lietadla, stevardi akože super, ale to ako zle. No ale doletel som do New Yorku s tým, že vlastne už som mal byť 6 hodín dozadu niekde úplne inde, kedy som mal byť v New Yorku. A tam v tom Londýne mi vydali takú letenku, kde nebolo vlastne nejaké booking number, ale ja neviem, niečo také tam nebolo. Takže strašné obligácie, lebo to bola iná spoločnosť, to bola americká, na ktorú som presadal, JetBlue, a proste keď tam nemali ten booking, tak ja som sa im neobjavoval v systéme. Letenka bola vystavená, ale nebol ten booking number. No a bolo do odletu asi 2 hodiny. Bavíme sa teraz o New Yorku na Puerto Rico do San Juan. Tak pani
JetBlue telefonovala do British Airways asi dobrých 30 minút. Telefonovala, mala len telefón pri uchu, lebo tam tí kokoti vôbec jej nebrali. Pol hodinu. Všetky ostatné prepážky fungovali, odbavili 100 ľudí a ja som tam stále jak si napotil som sa, nevedel som, čo bude, šťať mi trebalo. Nepáčil som roky. Takže vo finále, aby som išiel na British Airways, to vyriešiť, čo bolo zas kilometr peší, potom nasadnúť na nejaký train, odviesť sa, proste a minúty bežali, tak som tam doletel na ten British Airways. Hovorím, takýto je problém, akože ja proste musím dojsť do toho San Juan, pretože všetko mám tak naaranžované. Aj keď samozrejme to lietadielko z veľkého na malý ostrov neplatilo, lebo logicky. To už vlastne letenka buď prepadla, alebo keby som chcel novú, k čomu dojdeme, tak sú tam nejaké poplatky, hej, to je jasné. No a úplne najsrandovnejšie bolo, že čávo na tých British Airways plus katy. Keď som mu vysvetlil problém, niekde telefonoval a hovorím, že už máš time, že choď, ty telefonoval, že go, že aby si sa nezdržiaval, ne? Lebo zás vedel, že kým sa ja dostanem na terminál Honec 7, že to je ďalší 15 minút. Tak som aj upachnený, spotený, smradlavý, doletel zás naspäť na JetBlue. Ona obsluhovala klientov ďalších, som sa predbehol normálne, akože hey man, I'm here, I'm back. A ešte furt bolo 1,5 hodiny do odletu, akože ešte by sa to dalo v pohode. Tak ma zobrala zas. Furt to tam nemala v počítači, a náhodou, takže zazvila telefón. Vďukala British Airways a držala telefón. A ja som tam stál, jak ty si na 40 minút. Hovorím, že sorry, že idem sa zapáliť, ona, že kľudne. Tak som išiel von. Zapálil som sa. Po 40 minútach som došiel naspäť. Čajočka na mňa máva novou letenkou. Let mal byť o 2:30 po obede a táto letenka bola vystavená na 19:50. Čiže neviem koľko, 5,5 hodiny, skoro 6. O 6 hodín neskôr. Nejaký terminál, tam vyzerá slovenský terminál, lebo tam je jedna niekde možno obrovská hala a je to pochybujem. Respektíve, až keď prejdeš cez check-in, tak tam sú akože tie atrakcie letištné. Čo budem robiť? Vyše 5 hodín. Tak som začal zabíjať čas, ne? Tak sa to začalo, lebo zabíjal som čas vlastne až do dneška rána. Dozlo 3 dní. Tak som zabíjal tým, že som si sadol na bar, objednal si nejaké priebané pivo za $10, nezmyselne. Som ho pil hodinu. Veď sa nedialo. Stále mám. Tak som išiel 10 do rohu. Tam som strávil 1,5 hodiny, no to proste boli neuveriteľné múky pre mňa, akože nečinnosti a totálne neaktivita. Otrasné. No dobre, tak akože nejak som to do piči vydržal, no už akože no dobre. Fú, ale bolo to neručné. Ale nebol to konec tejto cestičky. Lebo v okamihu to bol ďalší 5-hodinový let. Som dorazil do San Juan v noci o 1 hodine. 0:45 som dorazil na letisko, ktoré sa všetkými tými, čo prišli vlastne domáci, behom 4-5 minút vyprázdnilo a ja som tam zostal sám. A úplne sám. A teraz mal som takýto plán. Ja som totiž ešte, lebo som sa druhýkrát vrátil k tomu Bruceovi, že to je fiči, že nefunguje mi to, že nemajú to tam. A hovorím ešte ďalšiu újmu mám, že proste táto letenka mi prepadla. Tak Čavo mi urobil akože službu, že zavolal tam na tie aerolinky a potom ma prepol, aby som si to ja vybavil. Proste aby som presunul si ten letík, hej, ten posledný. No ale Čajočka nemala pre mňa dobré správy, lebo ten let najbližší bol
tam, kde som vystúpil o 12. na obed. To znamená, keď som ja dorazil do JFK o 1 v noci a im toto išlo o 1, o 12. Tak je to zase ďalších 11 hodín. 11 hodín. Niekde sám na letisku. Háznovina. Úplne. No dobre, ale však ja som si ju zarezervoval. Samozrejme. Tam ešte v tom New Yorku. Aj keď mi povedali, lebo tá pôvodná stála $72, tým, že som to prebukoval, tak mi tam účtovali, neviem koľko, 20% dole. A hentá z toho San Juan veľkého letiska, lebo hento bolo znova. Z toho veľkého letiska tam ešte $74 doplatok, neviem, čo ešte za batožinu. Čiže ďalší, ja neviem, kilo 20. Tak, o 1 v noci som sa tam prechádzal, nikde ani živej duše, občas nejaké auto, policajci, ale tak. Našiel som si asi 300 metrov ďalej takú zastávku, lebo však nikde tam nie je žiadne sedánky, alebo čo. Niekde si človek môže ubojiť pocestný, ktorý má takúto tortúru, kde si môže odpočínuť. Tak nejakú zastávku som našiel, paráda sa povie po španielsky zastávka, la paráda. A tak som si tam sadol, otvoril som veľký kufer, som vybral slivovicu, čo som prelial do plastovej fľašky. Uhol som si porádne, zapálil som si, hovorím 1 hodina, po 12. na obed ďalšej, piči, čo mám robiť? Ne. Hovorím, no možno ešte okolo tej 5., 6., že sa to tu začne nejak hýbať, ale to ešte tu ďalších, ja neviem koľko, 7, 8 hodín, to proste nejde. Tak jak som to takto ujúkal, som tam poprechádzal, nedalo sa, vonku bolo super, lebo bolo fajn teplúčko, no fajn, tak bolo tak primerane, aj vlhko, ale vnútri v tých letišných halách, kde boli sedačky, tak tam bolo asi, ja neviem, 9 stupňov a 12, ja neviem, proste kosa jak svinia už len akože ísť na pár minút dnu, kosa. Takže tam sa nedalo vydržať. Tak vonku som sa flákal, ne, tak som posedával pri tom ich JetBlue, majú tam taký statiu, takú reklamnú pičovinu, tak som tam posedával, tak som zdrímel chvíľu, ale však tiež nepríjemné, lebo stále chodili ľudia už aj na autách, už nejaké veci naodlietali. No a občas som si uhol, zase nestoj, Ivovice od Igina Gressnera, by the way. Že díky skráteniu času. No a nakoniec bolo, ja neviem koľko, hovorím si, dobre, alternatívne môžem skúsiť autobus, ktorý viem, že ide z hlavného mesta do toho mestečka, alebo mesta, odkiaľ ide loď na ostrov, alebo vydržím na to lietadlo. A teraz, ak chcem ísť na trajekt, tak akým spôsobom? Môžem ísť taxíkom, alebo môžem sa tak odviezť na autobusovú stanicu, odkiaľ ide taký spoj. Nevedel som ceny. No, tak zás osud došiel, tam sa tam niekde prepadolo po schode nižšie, živáčka, vpravo, vľavo, viadukt, pičový, veľké letisko. Pomerne. Tak prvé 2 taxíky som pustil, tak nesmelo, a potom išiel tretí, tak som tak rázne mu ukázal, že hej, stoj. Tak je zastavil, otvorilo sa okno, čavo, černý, vedľa neho pani, tiež tmavej pleti, s turbánom a neviem čo, sa ma pýta, že či idem do Victorinoxu. Hovorím, nie, Victorinox nie je celkom na moje pomery. Asi nejaká lepšia hotelová destinácia. No, nasadol som do taxíka a hovorím, že potrebujem sa dostať na autobusovú stanicu, chcel som ísť tým autobusom. No, tak vychádzalo, že dojdem tam ráno, nevedel som, kedy ide prvý trajekt, som počítal, že okolo 6:07 najneskôr. Pravda bola, že išiel až 9:30, ďalšie čakanie, k tomu sa dostaneme. No a tak sme odviezli pani do toho hotela, hovorím, že teda na ten autobus. A hovorí, že víš čo, že autobus ťa bude stáť $36, za batožiny ti budú čaržovať ďalších 25, to máš plné 55,